Nebúchať. Čo sa môžeš pozrieť, už to skoro aj vidno, čo tam je napísané. Aby si nepindala jak chorá vrana. Máš šťastie. Na tomto či na tomto? No tak asi tam, nie? Bože, čo ja viem. Gabika, však to vidím aj bez toho. No, ale a jaké krásne. Jak by si nebola slepá. Toto je krásne. No však ja iba chvíľu budem do toho odcívať. Krásny. A to ešte nevieš, že budeš robiť ešte druhý. Prečo? No druhý je... Ja idem do tej novej práce a som povedal, však dobre, ako fajn, ako no. Donieš šálku na kávu, ale že kávu teda tam sa kupuje. A Datka mi hneď povedala, že však ty mi urobíš. Čo? Meno na pohárik. On ti ho nikto neukradne, lebo to nezotreš. Lebo čo? Lebo to nezotreš. No, každý tam má že svoju šálku, tak ja som si, že takú bielu srdiečkovú, ale Datka mi povedala, že však ty mi... Bielu srdiečkovú asi nie. Na to nie, nič nevygrabíš. na normálny takýto biely, že mi vyrobíš ten nápis, aby som... Lebo tam by som si musela napísať, že biela srdiečková je moja, ako Gabika, a ešte... Tam, alebo niekde. A vypadne mi povedz, vedieť. No, toto je pekné. Kedy už bude piatok. No, tak by pre niečo iné zase trošičku. Keď do toho nebuchnem, no to by ma asi... O to nič, preto som tam špekuloval do upínania, ale niečo mám s káblom a keď buchnem do káblu, tak prerušuje kontakt. A to keď sa preruší, to už ani Boh netrafí. No jasné.